Top Gun, Maverick. Fyzickom pravdivej histórie je... Pozor. North American T-51D, Mustang. Potrebujem ťa. Neboli schopné konkurovať nemeckým Messerschmittom a Pocke-Wulfom, tak sa rozhodli, že urobia novú konštrukciu pomerne rýchlo za nejakých 120 dní už to bežalo s pásov a dodávali to z tohto lietadla, ktoré malo priemerné parametre. Sa stalo nielen lietadlo s takýmito fantastickými vlastnosťami, ale odrazu sa z neho stalo lietadlo, ktoré malo veľmi nízku spotrebu paliva, fantasticky obratné, rýchle a odrazu sa stalo lietadlom, ktoré dokázalo sprevádzať aj americké bombardéry na ich ceste do Nemecka a dokonca aj naspäť. Vystriedali tak dovtedy Thunderbolt Type 47, ktoré dokázali ako tak zvládnuť cestu po hranice Nemecka a potom nejakým spôsobom eskortovať tie svoje bombardéry naspäť. A toto bola odrazu stíhačka, ktorú motor Merlin zmenil na nepoznanie. Fantastická, rýchla, obratná. Samozrejme vyžaduje si svoj presný prístup. Takzvané 50 kali, alebo teda 50 kalibrové guľomety Browning. Sa stali nestarnúcou zbraňou, aby bolo jasné, dodnes tieto guľomety fungujú napríklad aj v konflikte na Ukrajine, alebo fungujú na obrnených vozidlách americkej armády dodnes. Počkáme si na ten parádny zvuk, ktorá presvedčila ako správna manželka, ako správny krk, ktorý vie hýbať hlavou svojho manžela, aby tým čiernym pilotom dal šancu. A tak sa aj stalo, bola zriadená jednotka pilotov Stasky, ktorá zlietala od slnka, potom zlikvidovala, naozaj decimovala tie rady bombardérov. Naopak, Red Tails sa stali populárni kvôli tomu, že držali neustále s tými pilotmi bombardérov. A samozrejme neskôr prišli aj zaslúžené ostrohy v podobe mnohých zostrelov. Viacero z tých pilotov sa stal absolútnou ikonou aj boja proti segregácii Černochov. Aj teraz sme na chvíľku počuli takéto zhúknutie, možno ste to počuli. A dlho sa hovorilo o tom, že či to zhúknutie je dielom tej vrtule alebo niečo, ale je to ten nasávací priestor pod trupom, ktorý vydáva tento charakteristický zvuk Mustangov. Je to fantastický zvuk, inak a samozrejme ten Rolls-Royce Merlin, ten je neuveriteľný. Tá posledná finálna verzia tohto lietadla má označenie P-51H, to už naozaj bolo lietadlo, ktoré bolo schopné, povedzme, súperiť aj s prúdovými lietadlami tej prvej éry, ako boli Gloster Meteor alebo ME-262. Nakoniec práve tieto lietadlá Mustangy majú na svojom konte aj viacero zostrelov prvých nemeckých. Lietať s týmto lietadlom je vraj veľmi jednoduché. Hovoria piloti, že to lietadlo si doslova dokážete obuť ako rukavicu a v tom vzduchu je to jedna paráda, ale ešte raz opakujem, ten vzlet naozaj nie je jednoduchý. Ten obrovský točivý moment tej veľkej vrtule a ten silný motor jednoducho vás berie jedným smerom a pilot, ktorý by to nedokázal vyrovnávať, tak veľmi, veľmi rýchlo a veľmi ľahko skončí mimo runway alebo možno aj na chrbte a možno aj nebezpečnejšie vzhľadom na to, že štartujete ako obvykle inak s plnými nádržami. Top Gun, Maverick. Fyzickom pravdivej histórie je aj to, že Mustangy lietali aj nad Slovenskom počas druhej svetovej vojny, pretože sa zúčastňovali na bojoch aj okolí Bratislavy. No a dokonca počas Slovenského národného povstania... Tie invázne pásy, o tom sme si hovorili, to mali všetky lietadla po júni 1944 po D-Day, teda po operácii Overlord, kedy sa spojenci vylodili v Normandii. A teraz už stačí slovo. Uvoľnil som sa, ďakujem. Veľký potlesk, to bol Marcel Forgáč.
Ďakujem za veľmi dietný, ale úprimný potlesk. Miroslav Sázavský, pilot tohto North American P51D Mustangu. Parádna show tu nad letiskom Piešťany. K tomu poviem iba, že pekne, keď žereme, Všetci hej, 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 hej. Jo, ste tak ďaleko, že ani nepočujem, či kričíte, ale nevadí, je, na, jo, ja som sexy, ty si sexy, on je sexy, ona sexy, ja som sexy, ty si sexy. Top Gun Maverick je aj Tom Cruise. Vie na ňom fantasticky lietať, je to takéto dvojsedadlová záležitosť ako práve tento North American P51D Mustang. Typicky